Martin, metropola vlasteneckého Turca v roku 1887. Bol to rok, v ktorom obdivovatelia ľudového umenia usporiadali v Paulíniovskom dome výstavu výšiviek. Noviny sa rozpísali o šikovnosti oravských tesárskych majstrov, ktorí podľa projektu staviteľa Blažka Bullu postavili reprezentačnú slovenskú bránu. Blažko Bulla. Odchovanec pražskej techniky si všimol vnímavého študenta z Viedne, ktorý nemohol otrhnúť zrak od drevenej konštrukcie so štíhlou sedlovou lomenicou a bohatou rezbou. Blažko Bulla sa dal s chlapcom do debaty a zistil, že pochádza z Turej Lúky nedaleko Senice. Volal sa Dušan Samoslav Jurkovič a práve absolvoval štúdium na priemyselnej škole stavebnej vo Viedni. Bol to syn Brezovana Juraja Jurkoviča, revolucionára Meru 8. roku a vnuk Samuela Jurkoviča, učiteľa, priekopníka družstevníctva. Jozef Miloslav Hurban mu bol strýc a Hurbanov syn Svetuš, Svetozár Hurban Vajanský, mu bol bratrancom starším o 21 rokov. Blažko Bulla vtedy pripravoval pre Martin projekt na výstavbu Národného domu a oboznámil s ním Dušana Jurkoviča. Chlapec bol nadšený. Požiadal Bullu, aby ho prijal na prax. Dohodli sa. To potom ovplyvnilo Jurkovičovu tvorbu na celý život. V Uhorsku bolo koncom 19. storočia málo murárov bez práce. Takmer všetci budovali hlavné mesto Budapešť. Tam sa nahrnuli aj murári a iní stavební robotníci z Liptova. Na Slovensku vyrastali nové budovy iba vo Vysokých Tatrách. Tie však už dávnejšie vyprojektoval zväčša architekt Gedeon Majunke zo Spišskej Soboty. Preto, ak sa chcel mladý Dušan Jurkovič uplatniť, musel prekročiť rieku Moravu. Spisovateľ napíše svoju knihu, i keby musel čakať na vydanie. Maliar namaľuje obraz. I sochár tvorí, hoca zda v miere obmedzenej. Architekt však vždy musí čakať na svojho stavebníka. Po ročnej praxi u Bullu odišiel do Vsetína k architektovi Michalovi Urbánkovi. Vtedy sa poprvý raz pochválil svojou zbierkou skíc prvkov slovenskej ľudovej architektúry z dreva. Architekt Urbánek, brat ľudového dramatika Ferka Urbánka, sa nadchol jeho iniciatívou a dovolil mu aplikovať slovenské ľudové motívy v novorenesančnej a modernej secesnej architektúre. Veľkým prekvapením pre českú patriotickú verejnosť boli objekty na pustevniach na Radhošti z rokov 1897 a 1899. Vtedy začali Jurkovičovi hovoriť básnik dreva. Nad Jurkovičovou erupciou nápadov neustrnuli iba domáci odborníci, ale aj významní tvorcovia vo Viedni, ktorí udávali v Rakúsko-Uhorsku tón. Bedlivo sledujúc cudzie publikácie, mal som v nich oporu v tom, že i iné vyspelé a bohaté národy na severe, i v Anglicku a Amerike, používajú dreva na rovnaké účely i vo väčšej miere.
A nepokladá sa to tam za akúsi menej cennosť alebo príhanu. Skalický lekár a literát doktor Pavol Blaho vzdal Jurkovičovej práci hold na domácej pôde slovami. Jurkovič vytvoril štýl samostatný a docela neodvislý od drevených stavieb švajciarských pre moderné obydlia, domy, hostince, vily. A v tom práve javí sa pokrokovosť a veľká umelecká dôležitosť duchaplného prevedenia mamienky a jídelny. Ach, tam toľko krásy, citu, poézie. Na kamennom podklade podnes krášli prírodu Radhošťa Jurkovičova drevená poézia. Niektoré zmeny nastali v interiéroch, doplnky nábytku však robili podľa pôvodných Jurkovičových návrhov. Obrazovú výzdobu mu navrhoval Mikoláš Aleš. Realizoval ju miestny maliar Štampfer. V centrálnej časti sú deti lesa počnúc Jánošíkom. Vedľa je zbojník Ondráš. Oproti Juráš a portáž Stavinoha. V štylizovanej apside polygónu je zobrazený staroslovanský Radegast a knieža Václav, najobľúbenejšia Alešova postava z českých dejín. Jozef Merhaut, český novinár, sa po zhliadnutí Jurkovičovho diela rozpísal. Tady pochopíte, co je staviteľ, ktorý nenahazuje jenom zdi, ale přemýšlí svou prací ako básnik svůj román do všech podrobností, do všech koutů, do každé čáry malby, do všech kusů nábytku, do každé linie vnějška i výplně holých stěn. Jediným uměleckým stylem hraje tu v symfonickém souladu vnějšek i vnitřek. A všecko, od půdorysu až ke dřevěnému vyklenutí, od pavlače ke střeše, všecko trámový i lišty, všecky výřezy a ozdoby, všecky ty divné květy a valašsky stylizované ptactvo, všecko bledě zelené, unile žluté, modré a červené, svítí, výská, jim dlí tklivou jakousi přítulností zemité vůně domácí. Sál jídelny a vila Mamienka tam nahoře na pustevňách, to jsou dva umělecké kusy, které sami stojí za to, aby se putovalo na Radhošť. Můj milý Dušan je básníkem dřeva. Ať to zní jakkoliv zvráceně, nemohu si pomoci. Ten výraz už vletěl mi do péra a nevyškrtám ho víc. Luhačovické kúpele na Morave bývali už koncom 19. storočia strediskom slovenského kultúrneho života bez kurately. Doktor Pavol Blaho tu bol aj kúpeľným lekárom a on navrhol zakladateľovi kúpeľov doktorovi Veselému prizvať architekta Jurkoviča.
publicista František Táborský v Novej dobe po zhliadnutí prvých úprav napísal. Snad žádnému jinému umělci architektu by se to tak nepodařilo, a to z té příčiny, že Jurkovič i kraj Luhačovický jsou si rodní, jsou Slováci. Je to táž krev, týž duch, táž nálada, táž melodie. Mnohé objekty sa nepodarilo uchovať pod dnešok a pre budúcnosť. Ostali iba na fotografiách alebo v návrhoch. Slovenský dom sa zachránil iba na kolódiovej fotografii sádrového modelu. V Luhačoviciach viac upravoval, ako staval, ale aj tak sa rozospieval naplno, a v inej tónine ako na Radhošti. Tu budoval zo starého nové. Prekvapoval hrázdenými stenami, murovanými do ozdobnej výdrevy. Bolo asi mojím osudom, že som sa toľkokrát v živote stretol s ľuďmi, ktorí mali pre moje práce ďaleko viac nadšenia ako peňazí na nepotrebných. Jozef Škultéty sa v Slovenských pohľadoch radoval z toho, že milý rodák Jurkovič svojimi stavbami zatienil všetky podobné na Štrbskom plese, v Korytnici, Smokovci a Ľubochni. Študoval som s Angličanov Bailey Scotta, Edgara Wooda, Williama McIntosha, s Fínou Eliela Saarinena, Armasa Lindgrena a iných. Z Ruska začali len veľmi sporo docházať k nám publikácie moderných architektov. Moje štúdium nechcelo a nemalo viesť k napodobneniu. Chcel som myslieť a tvoriť nie podľa vzoru anglického, ale jedine v duchu československom, čo pokladám za prirodzené. Pracoval som súčasne na Morave, v Čechách i na Slovensku. Súc všade tam doma, už dávno pred prevratom. Kritika veľmi pochválne prijala aj Jurkovičove návrhy nábytku. Obdivovali jeho interiéry. Ďalším prekvapením však bol návrh spoločenského domu v Skalici. Na výzdobe fasády znova s ním spolupracoval Mikoláš Aleš mozaikovými obrazmi. Dielo dokončili v roku 1905 a je to jediná väčšia stavba tohto obdobia, ktorú realizovali na Slovensku. V interiéri sú obrazy od Joža Úprku,
Opona je od Antoša Frolku. V roku 1906 si postavil Dušan Jurkovič aj vlastný dom, ale na Morave, kde sa usadil v čase politických búrok. Pri menších stavbách sa stále vracal k drevu. Ním modeloval svoju architektonickú poéziu. Drevo ako dekoračný materiál použil aj na úprkovom dome. Drobné stavby navrhoval rekreačne, ako keby naberal síly. V roku 1914 pripravoval projekty pre Ružomberok. Svetová vojna však jeho práce na projekte školy prerušila. Dušan Jurkovič narukoval do Krakova, kde ho zaradili medzi architektov, sochárov a maliarov oddelenia vojnových hrobov a cintorínov. Motív pomníka na Vierchnom v Haliči zopakoval v citovejšom pretavení na pamätníku obetiam fašizmu v Kremničke po oslobodení v roku 1945. Idea pamätníka vo Voliče Klinskej poslúžila ako inšpirácia k najkrajšiemu európskemu pamätníku tých čias na Bradle. Vráťme sa do prvých poprevratových rokov, keď sa Dušan Jurkovič stal komisárom pre záchranu architektonických pamiatok na Slovensku. Nová vláda, reprezentovaná Šrobárovým ministerstvom s plnou mocou pre správu Slovenska, takouto kamuflážou zakrývala svoju bezradnosť pri hľadaní odpovede na otázku, čo s architektom Jurkovičom, básnikom dreva. Napokon zasiahla do jeho nedobrého osudu živelná pohroma. Čičmany ozdobu slovenskej ľudovej architektúry spálili plamene požiaru. Zhorela celá drevená dedina. Drevená dedina, domcami ktorej sa mladý architekt hrdil na národopisnej výstave v Prahe roku 1895. V tú zimu pred zriadením výstavy sa architekt Jurkovič vybral s trasírkou, fotografickým prístrojom, pásmom a zápisníkom do Čičmian. Vody potoka boli zakované mrazom, metelica rušila jeho prácu. Jeho práca vtedy to bolo aj sociologické štúdium rodového spoločenstva s gazdom patriarchom, sídliacím s rozvetvenou rodinou v mocnej zádruhe. Dých dávno veku ovanul Dušana Samoslava a neuveriteľne zahrotenou ceruzou si značil miery toho, čo mal ukryté už aj v zásobníku fotografických dosiek. 6 dní zameriaval a fotografoval. Bol majstrom fotografie ľudovej architektúry a krojov, svoje snímky sociálne akcentoval. Pokupoval si kroje i domové náčinie, utváral prvé, seriálovo koncipované etnografické snímky. Ľud slovenský žije tu najstarším spôsobom v drevnej svojej rícosti, ako pol tisícročia pred našou dobou. Videl som dedičstvo vzácne po predkoch dochovávané s príslovečnou húževnatosťou i naďalej. Vzdor všetkým zlobám časov zlých a nástrahám živlov nepriaznivých slovenskej haluzy, kmeňa slovanského. Na toto si spomenuli ochrancovia pamiatok na Slovensku po požiari roku 1923. Architekt, umelec vyhľadal staré fotografie, skice,
pozvolával starých majstrov a dal sa budovať nové čičmany presne v starej podobe. A hľa, takto ich uchoval prednešok. Nie, toto už nie sú pôvodné čičmany. Toto sú čičmany 20. rokov, čičmany, ktoré nám ako vzácny dar pre slovenský ľud zanechal básnik dreva Dušan Samoslav Jurkovič. Sú to čičmany, kolosálna rekonštrukcia dediny, aká dovtedy nemala obdoby. Dielo architekta Jurkoviča, básnika dreva, pre ktorého potom znova nemali poctivej roboty. Len mu sľubovali a nútili ho čakať. Tak ho balamutili až do začiatku druhej svetovej vojny. Pozorne sledoval politické i vojnové udalosti, bolestne prežíval československé martírium. V roku 1943 vypracoval návrh pamätníka na večnú slávu obrancov Stalingradu. O rok neskôr vypracoval návrh pietného pamätníka lidických obetí a po vyhlásení Slovenského národného povstania navrhol prvý pamätník hrdinom protifašistického odboja. Sloboda zastihla architekta Jurkoviča v Bratislave. Tu mu ešte v roku 1945 udelili poprvý raz v československých dejinách titul Národný umelec. Národný umelec, architekt, doktor honoris causa, Dušan Samoslav Jurkovič, básnik dreva, potom už dlho nežil. Zosnul v Bratislave 21. decembra 1947. Vďačný národ mu dal v Bratislave postaviť pomník, ktorý je dielom akademického sochára profesora Ladislava Snopka. Mal som túžbu riešiť školy na slovenskej dedine, založiť charakteristickú slovenskú obec pri kolonizácii. Vábilo ma lúštiť úlohu slovenských kúpeľov, budovať objekty na slovenských horách, mať možnosti, ktoré sa v starých pomeroch mojim snahám nikdy neotvárali.